Čaute, na začiatku som vám chcel poďakovať za 5 lajkov, čo ste dali, alebo možno aj za prekonanie 5 lajkov, takže natáčame druhé video, ako na bar spin. Takže väčšina začiatočníkov robí bar spin tým spôsobom, že ako keby sa snažili točiť volantou. Predvediem. Niektorí to volajú, niektorí to robia aj takto a volajú to uľahčený bar spin, ale bar spin dobre nie je. Pokusný králik. Ukáž nám, do ktorej strany točíš bar spin. Dobre, je to samozrejme zle, ale aspoň vieme, do ktorej strany točíš bar spin. Bar spin by si mal robiť, takže pusti jednu ruku. No najprv to predvediem. No, pusti jednu ruku. Nie tam. Pusti jednu ruku takto. Otoč. Keď budeš sem, pod ruku dáš. Tuto chytíš. A to točíš takto. Teraz si to skúsim spoločne. Pomaly zrýchli a zrýchli a zrýchli. Najrýchlejšie. To ty nedáš. Na čo si bral takéto dlhé triko? Tak sa ti zasypáva. Nikdy si neberte na bar spin dlhé triko takto, lebo sa vám to zasekne. Kolega, takto si to máte vy. Kameraman, čo sa smeješ? Čo kameruješ? Čo kameruješ? Nenadávaj. Dá sa ti to vypípať? Okay, pokračujeme, to si nevšimajte. Bar spin musíte robiť tak. Pustíte jednu ruku. Potom urobíte takto do 90 stupňov. Potom po podložíte druhou rukou jednu ruku. Chytíte to. A už to len dotočíte. Poď vyššie, aby ste videli. Pustíte, podložíte. No, teba to už netreba. Choď už. Choď. Chcem tu byť. Ja som ťa neúča. No, stopni to. No, takže pokračujeme. Takto, je to vlastne jednoduché. Len stačí neurobiť toto. Z toho je rakovina. Asi. No, takže pustíte, budete sa to potom snažiť na dačom, napríklad takto na lavičke. Takto sa postavíte a budete robiť toto. Za každým čoraz rýchlejšie a rýchlejšie. Potom, keď to už budete vedieť dobre, tak skúste urobiť toto. Proste, že vyskočíte. Vyskočíte a zatočíte to potom. A keď je to budete už vedieť. Keď je to už budete vedieť robiť dobre, tak sa to môžete skúsiť. Zo zeme. Tak to môžete pomaly začať skúšať zo zeme. A potom lepšie a lepšie sa to vycvičovať a potom to budete môcť dávať aj z tej lavičky. A teraz daj stôl. Drž. Teraz ide môj parťák predviesť, môj kameraman, náš kameraman predviesť bar spin z bunny hopu. Takže sú dve verzie. Maťo, chod na trávu. A proste z dropu. Z bunny hopu sa to robí ako tak a z dropu tak. Je to veľmi ľahké. No a to by bolo aj všetko. Povedz nám dačo na konci videa. Dajte 5 lajkov a... Nie, 6. A bude... Nie, tutoriál na čo? Takže na budúce video dáme tutoriál ako na stôl. Na lavičke. Áno, alebo to je jedno na čom. Hlavne nech to je stôl. Tak čaute a 6 lajkov a pekné komentári, poprípade aj odber.